Rozmýšľali ste už niekedy o tom, čo by ste robili, keby ste nič nevideli, nepočuli ani necítili? Ja slniečko na rukavičke o tom premýšľam často, keď idem spať. A viete, na čo som prišla? Že by to bola jedna strašná, obrovitánska otrava. Deti, stalo sa vám už niekedy, že keď ste sa vracali s oteckom domov z prechádzky, už vo dverách ste zacítili, že mamička čosi dobrého chystá? Nejaké palacinky, Ja alebo... som to zacítil, keď som bol na pol metre ku našim dverám. A ešte to niekto zacítil, Lucia? Ja som to zacítila. No tak to znamená, že máte veľmi dobrý čuch. Že čuch, Mašenka moja, ja odpadnem hlasno, že čuch. Veď hoci ktorý túlavý pes má lepší frňák ako človek. Čuch majú predsa psi. Ráťa fakt. Predovšetkým sa nehovorí frňák, no a potom hovorí sa nos. A ty si mi skočil do reči a prezradil si deťom hádanku, ktorú som pre ne prichystala. Vieš? Pretože pes, ten má naozaj o mnoho lepší nos ako človek. A viete, prečo má pes taký dobrý čuch? Neviete? No predsa by nemohol vystopovať žiadnu korisť. No a pes sa ani nevie vrátiť domov tak ako my, pretože on nevie, že býva na Konvalinkovej 27, ale musí sa vrátiť ako... Po stopách. Správne, Petrik, po svojich stopách sa vracia pes. A kto by mi z vás vedel povedať, ktoré z týchto zvieratiek má najlepší hmat? Ja viem, mačka hmatačka. No, a tá má taký hmat, že aj poškriabe, veru, a preto sú tie mačky veľmi nebezpečné. No, Ráťa, fakt, nebezpečné sú iba také celkom veľké mačky, tiger alebo jaguár, však, no ale také u nás nežijú. A ja vám prezradím, že ľudia tých hmatajú rukami. No a mačky, viete, čím hmatajú mačky? Pazúrami. Pazúrami, myslíte? Nie. Vankušikmi. Ani- Keď dajú takto ruky, Myslíš tak labkami? majú také vankušiky. Nosom. Ani nosom, ani lápkami, ani vankúšikmi, ale... Fúzami. No fúzami, a preto nesmieme mačky nikdy za fúzy ťahať, pretože mačky, keď v noci lovia myšky, tak tie myšky nájdu pomocou fúzov, tak ako my, keď ideme v tme a hmatkáme takto pred sebou rukami, aby sme do niečoho nenarazili. Už viete? No a teraz mi určite budete vedieť prezradiť, kde človek cíti chuť. No? V uchu? Na jazyku. No samozrejme, na jazyku. A ktoré z týchto zvieratiek, opäť myslíte, má dobre vyvinuté... Jašterica. No správne, vy ste to hneď uhádli. Alebo had. Áno, a jašterica, tá by bez svojho jazyka, veru, zahynula. Pre ňu je jazyk veľmi, veľmi dôležitý. No a teraz nám tu ostali iba dve zvieratka, zajko A orol. a orol. A vy mi určite poviete, ktoré z týchto dvoch zvieratiek má lepší sluch a ktoré má lepší zrak. Sluch má lepší zajac. Áno, a zrak? Orol. No ale Sokol, prečo? to je sokol. No aj sokol má dobrý zrak, ale toto je orol. Ale... Lebo on, keď je vo výške... Počkajte, hovorí Petrik. Lebo keď je on vo výške a zbada nejakú... Korisť? Korisť, tak aby ju mohol lepšie vidieť, tak má také... Ja som videla, ako jeden dravý strihol na labuť. Výborne. A keď teraz strčí hlavu do vody, čakal, že kým strčí hlavu do vody a potom... Tak ju chytil, dobre. A my tu máme ešte toho zajaca. Čo myslíte, prečo má taký dobrý sluch ten zajac? Lebo má veľké uši. Áno, ale on totiž dobre nevidí ten zajac a keď je skrytý v tráve, Tak mu vidno, hovorí len jedna, Katka mi povie. Katka? Dáva mu vidno uši, lebo keď nejaký vlk ide a nepočuje ho, nevidí, Áno, tak tak by- musí vystrčiť uši. Áno, on musí toho vlka dobre počuť, aby ho ten vlk nechytil však. Keď je obilie také vysoké. Aj v obilí, správne. No a teraz sme si tu ukázali, že človek potrebuje všetkých 5 zmyslov. Budeme ich menovať spolu. Potrebuje čuch, sluch, toto je hmat, zrak a ešte chuť. Jej, deti, ja som tak šťastný, že som raťafák človák a že mám všetkých 5 zmyslov pokope. No, a Mášenka, ja teraz sľubujem, že na môj vačku už nepoviem žiaden zmysel, vlastne nezmysel.
Predstavte si, deti, že raťafák Plachta si vymyslel celkom špeciálnu cenu, ktorú prosím môže udeľovať iba on sám. A bude to vraj naozajstná cena, aká sa dáva tým najväčším víťazom. No čo si ten raťafák už len nevymyslí? My sme dnes pre vás, deti, spolu s Raťafákom pripravili súťaž. Áno, tú súťaž, deti, tu som vymyslel ja, Raťafák Plachta. A je to prvá hmatacia súťaž na svete. No, že Mášenka? Dobre, Raťafák, ale ja najskôr vysvetlím pravidlá. Áno. A ty potom môžeš udeliť tie naše ceny. Výborne, tak pozor, ty Mášenka, začínaš. Ďakujem. No tak, všetci určite poznáme hru na slepú babu. Poznáme? Áno. No vidíte, no a my sa zahráme niečo podobné. Kto chce súťažiť? No, ja si vyberiem si Petrika, poď Petrik, a Linda. Budeš? Poď, tu nás sa musíte postaviť celkom ku mne. Počkaj ešte, Valentín, ja im musím prezradiť, čo budeme robiť. Ja vám budem dávať do rúk všelijaké predmety a vy musíte uhádnuť, čo práve držíte v rukách. A ostatné deti nesmú našepkávať. Dobre? Takže zaviažem vám oči. Musíš mi povedať, ak náhodou vidíš. Vidíš? Nie. Výborne. Valentín, si hotový? Môžeme začať? Tak dám najprv prvú vec Linde. Tak, ja ti ju hneď podám. Daj sem ruku. Tak. Môžeš si ju chytiť aj druhou rukou. No a ja ti skúsim poradiť. Je ľahká tá vec, alebo ťažká? Ľahká. Dá sa zmačknúť, asi aj aká? Mäkká? Meka. No a ja ti ešte skúsim poradiť. Keď tá vec nasiakne vodou, tak je veľmi ťažká. A my sa ňou môžeme umývať. A môžeme s ňou napríklad umývať aj auto, pomáhať. Žinenka. No, ono sa to volá umývacia huba, ale ty si skoro uhádla. Takže ti to budeme počítať, dobre? Výborne, 1 bod. Ďalší predmet. Tak, pozrú sa deti, čo to vlastne je. Nech sa páči. Chyť si to aj s druhou rukou. Je to ťažké alebo ľahké? Ľahké. Ľahké. Je to hladké alebo drsné? Skúsi prstami. Aké je to? Drsné. Drsné, skús toho voňať. Ja ti trošku odkryjem nosík. Nevonia to? Čo by to asi mohlo byť? Bývajú z toho aj stavebnice. A rastie to aj... Áno, kus dreva uhádol, zatlieskal. Uhádla, výborne. Mám niečo špeciálne pre Lindu. Pozrime sa na to všetci. Linda, môžeš si to chytiť do ruky. Takto, je to strašne maličké. Skús druhou rukou. A keď si češeš vlásky, možno ti to niekedy mama dáva. Sponka. Áno, je to sponka, výborne. Uhádla? A ďalšie tajomstvo je takéto. Všetci vieme, čo to je, ale sme ticho. Však? Petrik? Žerovka. Ako vieš, že to je žiarovka? Videl si ju? Priznaj sa. No, neviem, či ti to zarátame. Musíme ti lepšie zakryť oči. Valentín nakoniec rozhodne. Tak, Valentínko, rozhoduj. A teraz niečo zasa pre Lindu. Všetci to poznáme. Radi sa s tým hrávame. Linda. Jedna ruka, druhá ruka. Aké je Lopta. to? Lopta, ale aká lopta? Je hladká, je gumená, môžeš ju stlačiť? Pingpongová. Pingpongová nie je, ešte ti dám trochu času. Je taká chlpatá však, nie je hladká. A hráva sa tiež s raketami, ale s takými väčšími. Čo to môže byť? Sová lopta. Tenisová loptička. Výborne, Takže Linda výborne. uhádla. Výborne. No a niečo podobné. Tu máme aj pre Petrika. Pingpongová loptička. Petrik, ty všetko uhádneš na prvýkrát. Výborne. A čo tu máme ešte skryté vo vrecúšku? Toto bude veľmi ťažké. Pozrite sa, deti. Viete, čo to je? Linda? Je to kúsok. Nie je to látka. Je to vystrihnuté z čohosi. Je to aké? Chlpaté, alebo je to hladké? Chlpaté. A čo ešte môžeš cítiť?
Mäkké alebo tvrdé? Meké. Mäkké. Čo myslíš, čo by to mohlo byť? Nenapadne ťa, zvieratka to majú na tele, aby im nebolo zima. No. Linda, do toho, Linda, do toho, Linda, do Medveď toho. má čo, aby mu nebolo zima? Kažu. Kožušinu. Výborne. Ale to sa ráta, Mášenka, to sa ráta. A celkom posledný predmet, s týmto sa všetci deti radi hrávajú. Och. Takže sme to uhádli. Prezradila ti to Katka, nevadí. Valentín, kto vyhral? No, Valentínko, Musíš rozhodnúť ty. tak teraz rozhodni. Šatku necháme Linde. Kedy budem ja na láde? Pozrieme sa, kto vyhral. Zatlieskame, vyhrala A Linda. výborne, No a teraz? vyhrá Linda. Káťa, fakt si na rade. Valentínko. Tak, Linduška moja. Tak tu je Stavíme ju sem. medaila zlatého raťafáka. Tak, Valentínko, počúvaj. Dobre? Tak, a druhú medailu Takže vyhral aj Petri. dostáva Petrík. Výborne. A všetci im teraz zatlieskame? Výborne! Nech žijú víťazí! Musím sa vám, deti, priznať, že veľmi rado jedávam sladkosti. A to prosím, nielen cukríky a čokoládu, ale hlavne zákusky jahodové, ananásové, ale aj šľáčkové, krémové a marcipánové. A potom všetky tie harlekíny, laskoňky, kremeše, veterníky a špice. Len si prosím neviem predstaviť, kto všetky tieto dobroty povymýšľal. Ráťa, fakt, veď my sme skoro zabudli. Čo? Ty máš dnes narodeniny. Joj, ja mám narodeniny. Joj, Mášenka, ja som taký dojatý. A pritom máme pre teba také krásne prekvapenie. Áno, Ráťa, fakt, áno, keby si čo vedel. dostane Mášenka? Čože dostanem na narodeniny? Počujete, deti hneď chce niečo dostať, ale my No. sme zavolali na návštevu tieto cukrárku. Ej. A To spolu budú s ňou sladkosti. ti tu pripravíme krásnu tortu. Joj. Ale teta cukrárka nás aj naučí, deti, keď prídeme do cukrárne, aby sme si vedeli pekne vypýtať, ktorý zákusok chceme. Zaplatiť. Áno, budeme počúvať. Tu sme vám priniesli zákusky. A poznáte zákusky, keď ide do cukrárni? Ako sa volajú? Tento zákusok poznáte? Dobožka. Áno, je to dobožka. Tá je dobrá. Tento druhý Potom zákusok zelený. poznáte? Krémeš. Krémeš, je to francúzsky krémeš, je so šlahačkou. Joj. To tretí zákusok, Kto vie? Má také pekné meno. to je harlekin, je plnený so šlahačkou, čokoládovou aj bielou. Tento zákusok určite poznáte. Láskonka. Láskonka, áno. Teraz sa volá krehulka, je veľmi krehká Joj. a deti ho majú rady. A tento ďalší zákusok Ten by Je mohol byť jahodový, je taký plnený ružový jahodovým však. a volá sa maratónka. Joj. Tá trubička, to je Kongo a je plnené šlahačkou varenou. A posledný zákusok, to je bratislavský rez. Pozná niekto? Nie. Nie, ale je veľmi dobrý. Je plnený s Jej. džemom a s krémom. Ja už Tie myslím, ostatné kde čo... zákusky, to sú ovocné a sú veľmi dobré. Joj. Ale deti, keby sme zjedli všetky tieto zákusky naraz, čo by sa stalo? Mám by nás Správne. brúško. Takže keď prídeme do cukrárne, teraz vieme, že si máme vždy vypýtať len jeden zákusok, na ktorý máme najväčšiu a naozajstnú chuť. Dobre? Áno. Takže všetky zákusky už poznáme. Nož, a kde je tá moja torta? Najprv si ukážeme dortu, No, ktorá by vám určite nechutila, lebo je to len piškotová torta. A čo jej chýba, deti, tej torte? Zienka. Není tam krém a ten krém je najlepší. Tak tu si naplníme druhú dortu. joj. Podrží to niekto? Hej. Sa páči. A nezjedz. Joj. Tak to môžeme aj doma mamičke pomáhať. Naložíme tam krém. Pomáha niekto doma mamičke? Ja Keď mamička pomáham. upečie? A ja tiež. A len olizovať, alebo aj robiť? A ja tiež. Ja to vždy jem. A ja
vždy tu to máme cesto vzadu nie. ďalšiu dortu, A ja ktorú ho už len nejem, musíme ale ozdobiť. to má. Počkaj, pozrieme sa, čo bude teraz teta cukrárka robiť. Čo myslíte, čo s tým vreckom urobí? Ozdobí tortu. Áno, správne. A čo myslíte? Pozerajte. Je to ľahké alebo ťažké? Ľahké. Ľahké, myslíte? No ja vám to hneď ukážem. Zahráme sa spolu, Katka. Nech sa páči. Môžeš sa postaviť, tu máš tortu a skús to zdobiť tak, ako teta cukrárka. No, Poď. skús. Filip, ja ti pomôžem. A ja to keď chytíme si tu. skúsim. Čo teraz dáme na takúto dortu? Vybere nám niekto marcipánové ozdoby na to? Je to na verie? No tak poď vybrať. Utekaj vybrať ozdoby. Ozdoby. To je taký pekný macko, môžeme ho tam položiť. Dajte tie cukrárke, Macka. Ďakujem. A rúžičky dáme k tomu. Jaj, to Rúžičkami. Ešte jednu rúžičku tam dáme, stačia dve. A lístočky dáme k tým rúžičkám. Ďakujem, ešte jeden. A máme ozdobenú dortičku, pozri sa. Ráťa, fakt, vidíš to? Tvoja torta je už hotová, my sme ešte len v polovici. Jaj. Takže všetko najlepšie k narodeniu. Joj, ale tá je krásna. Deti, tá je krásna. A ja, veľký básnik Raťafák Plachta, si k svojim narodeninám zarecitujem básničku. Dobre? Počúvame. Tak, všetko dobré, váš Raťafák, milý, si akože prajem v tejto slávnostnej chvíli, a aby som mal v ďalšom roku peknú Raťafákovicu po boku. Dnes vám, deti, ruky rukaté, ktoré sú už pripravené, zahrajú krátku rozprávku. Možno mi to ani veriť nebudete, ale v jedných ústach, teda u jedného chlapčeka v ústach si nažíval jazyk mľasko. Lenže to nebol taký obyčajný jazyk, aký má každý z nás. Mľasko bol najmaškrtnejší jazyk na celom svete a nikdy nedostal chuť na nič iné, iba na lekvár. Mňami, mňami, mľasky. Aj mňam. Čo som to len mal včera na večeru? Joj, veď lekvár. A dnes na raňajky? Chutnúčky lekvár. A čo by som si dal na obed? Čo, budem sa trápiť. Dám si malinový lekvár. Veď aj tak som tu pánom ja. A všetci ostatní musia jesť to, na čo mám práve chuť. Ja. Lenže jazyk mľasko sa veľmi mýlil, keď si myslel, že sa vôbec nemusí radiť s ostatnými, lebo tí ostatní, brúško papadlo, srdce búchadlo a hlava rozmýšľajka, mali toho lekváru už akurát dosť. Ja brúško papadlo som zhrozené. Na obed zasa lekvár. To by som už asi nevydržalo a začalo by som bolieť. Musím dať správu srdcu búchadlu. Bum, bum, jaj, čo to počúvam, bum, veď ja som z toho všetkého, bum, lekváru také tlsté, bum, že vôbec, ale vôbec nevládzem byť, bum, s tým treba niečo robiť, bum. A tak brúško papadlo spolu so srdcom búchadlom vyslali správu hlave rozmýšľajke. Ja, hlava rozmýšľajka, rozmýšľam takto. Ak čo najrýchlejšie nedostanem mľasko chuť na mlieko, alebo aspoň na špenát, hrozí nám všetkým skaza. A preto musíme mľaska vystríhať. Ty, brúško papadlo, sa už aj zatvoríš a nepríjmeš nejakú potravu. Už sa aj zatváram. A srdce búchadlo bude byť len tak, aby celkom nezaspalo. Bum. Tak, a ja sa rozbolím a budem trešťať, divne prasknem, veď my ešte uvidíme.
Jazyk Mľasko to samozrejme všetko nevydržal. Strašne zoslabol. A tak sa rozhodol, že požiada hlavu rozmýšľajku o radu. Vidíš, Mľasko, teraz tu ležíš vyprahnutý ako v púšti. Ale keď som ti ja, hlava rozmýšľajka, každý deň vravela, že lekvár samotný ti nedá silu a zdravie, aby si sa konečne umúdril, tak si hnevlivo mľaskol a vyhlasoval si sa za pána celého tela. Odpustite mi, kamaráti moji, veď od hladu mi už začína ožívať aj dávno zabudnutá špenátová chuť. Tak sem s tým špenátom, pokiaľ si to nerozmyslím. Dobrá vec sa podarila. A to je už koniec dnešnej našej rozprávky. Ale ak sa vám chce, nakreslite rukám ruka tým, čo vy jedávate najradšej, aby sme sa presvedčili, či sa náhodou jazyk Mľasko neusadil u niektorého z vás. Tak ahoj!